V novembri 2019, len 4 mesiace predtým, ako sa kvôli covidu na chvíľu zastavil celý svet, sme otvorili malú 50-metrovú ambulanciu v priestoroch polikliniky na Záporožskej ulici. Na začiatku sme boli len 4. Ja, sestrička Janka, môj manžel Roland a jedna veľká vízia. Mali sme jeden prístroj, veľa odhodlania a vôbec sme netušili, kam nás táto cesta zavedie. Krátko na to sa k nám pridala naša manažérka Klaudia s rovnakou túžbou vybudovať niečo výnimočné. Napriek náročnému obdobiu pandémie sme nikdy nestratili chuť rásť. Postupne pribúdali nové technológie, nové ošetrenie, aj noví členovia tímu, ktorí dnes tvoria srdce Mazreku Medical. Jedným z najdôležitejších milníkov bolo vytvorenie značky Mazreku Medical a jej vizuálnej identity. Práve vtedy sme pochopili, že nebudujeme len ambulanciu, ale značku postavenú na kvalite, odbornosti a dôvere. V roku 2021 sme sa pustili do najväčšej výzvy rekonštrukcie a výstavby vlastnej kliniky s operačnými sálami. Projekt, ktorý trval neuveriteľných 5 rokov, preveril našu trpezlivosť aj vytrvalosť. Popri tom všetkom sa nám podarilo nadviazať exkluzívnu spoluprácu so značkou Biologic Research. Tá prirodzene viedla k vzniku našej divízie Cosmetics a otvoreniu jedinečného dizajnového salónu. Ďalší zlomový moment prišiel celkom nečakane. Na jednom z našich firemných večierkov sa ma môj spoločník a investor opýtal, či by sme spolu nepostavili ďalší projekt. Myšlienku kliniky dlhodobého zdravia som nosila v hlave už dlho a práve tento rozhovor bol impulzom pre vznik divízie Balance. Keď sa dnes obzrieme späť, vidíme neuveriteľnú cestu. Od malej ambulancie s jedným prístrojom až po miesto, ktoré spája chirurgiu, estetickú medicínu, špičkovú kozmetiku a dlhodobú zdravotnú starostlivosť. A napriek tomu všetkému máme pocit, že sme stále len na začiatku. Ďakujeme všetkým našim pacientom za dôveru, našim rodinám za podporu a každému jednému členovi nášho tímu. Bez vás by tento príbeh nikdy nevznikol.